Zdravím všetkých, tu je Asi Profík a dneska toto bude docela nezvyčajné video. Ako viete, no tak je Silvester, bude rok 2026, teda už aj je. Chcel som vám popriať všetko dobré do nového roku, nech ste šťastní, nech ste zdraví a nech sa vám všetko vydarí, čo si prajete. Či to je nejaký váš sen, či to chápete. Ak máte nejaký cieľ, alebo teda sen, tak choďte si v ňom. Nepočúvajte druhých, keď vám povedia, že na to nemáte, alebo proste, tak kašlite na nich. To sú ľudia, ktorí proste vám iba závidia, lebo oni to sami nedokázali, tak oni vám závidia. A snažia sa vás dať dole vodou, aby ste to vy nedali. A ja som začal od 27. novembra. Nečakal som, že môjmu kanálu sa začne až tak dariť, že za cca mesiac dáme 110 odoberateľov. Vážne si toho veľmi vážim, takže moc krát vám ďakujem za každé komenty, lajky, zliadnutia. Vážne veľmi si toho vážim, veľa to pre mňa akože veľmi si to ocením. Takže tak, a ak mi dáš odber, veľmi si to budem vážiť a veľmi mi tým pomôžeš a podporíš ma. Takže tak no, asi už nemám čo dodať, som rád za vašu pozornosť a vidíme sa už v novom roku 2026. Dúfam, že bude skvelý. A ako hovorím, aby ste mali všetko dobré do nového roka, aby ste boli šťastní, zdraví a všetky sny a ciele, aby sa vám vydarili. Môj rok 2025 bol docela dobrý, ale nebolo to také, ako som to chcel. Som rád, že z 27. novembra sme stihli dať 110 odoberateľov do konca roka 2025, takže vážne, veľmi si to brutálne vážim, takže tak. A no, ďakujem za vašu pozornosť. Budem rád, keď ma podporíte odberom, lajkom, kľudne mi napíšte niečo aj pekného do komentu a čaute všetci, majte sa dobré.